Tak, dneska druhé videjko, tentokrát s niečím, čo ani neviem, či som ty kokos, okrem recenzie, niekedy fyzicky robil video na túto loď. Je to samozrejme premiová nemecká lietadlová loď Erich Löwenhardt. Poslal mi to Trpaislík z druhého účtu svojho. V tomto prípade to bude v pohode, pretože Trpaislík je kolečkár a keďže hral lietadlovku, toto kolečko mu nepomôže, takže je to super. Takže si normálne budeme rozumieť pri lietadlovkách. A celkom sa na to ako... Takto, poviem pravdu, poviem to, čo stále spomínam. Hranie lietadlovky v low tieroch v podstate je fakt akože o hubu, pretože tie lode nemajú až také HPčka, ktorými by sa mohli brániť. A teda také Ačka, teraz to bolo vidno proste, ako tie AP rakety urobili svoje. Jako dostať 7000 AP raketami, ty vole, na tier 6, to je... ...jako fakt nechutnosť. A je to nechutnosť z toho dôvodu, že tie lode tu, hlavne krížniky, to nemajú healy, to je ako... ...akékoľvek HPčko, ktoré ti chýba na krížniku, na týchto tíroch, proste až po tú osmičku, proste fakt bolí. A budete mrzieť do konca hry, bohužiaľ na týchto tíroch nájdete veľmi veľa ľudí, ktorí... začínajú hru hrať tým, že tá hra dneska nevyžaduje mať mesiace času, aby sa niekam dostal k nejakým proste lepším lodiam alebo vyšším týlom. Tak ty doslova do písmena v podstate ideš farmiť de facto akože 40 deli, kámo. To je brutus. Fuj, to je nechutné normálne. Ty vole, normálne mne je zle teraz za chudák molotov. Ako fakt chudák molotov. Toto samozrejme by ho mal hodiť na dostaru. Dobre. A jeho hodilo. Takže je to také, že fakt tí ľudia, dneska nájdeš ľudí, ktorí majú 300-400 hier a majú loď týru 10. Čo v podstate po starom trvalo 3 mesiace, vidíš, koľko dostal ten Nürnberg rovno naložené. Molotov naložené, kámo, dva križníky zrušené, de facto behom prvých 2 minút hry. Je to proste brutus. Erich Löwenhardt oproti iným a nemeckým lietadlovkám a hečkové bomby pre istotu. Takže o to väčšie je to proste šupa, že fakt s tým vie krásne loviť aj dedečka. Uvidíme, jak si to doklopne molotova. No, tak. To bola první krev. Das ist ein guter Anfang. No, to mu ver. Normál bude zrušený, to bolo vidno, jak to na neho letelo. Takže velice pekné. Ako začali sme pekne. Je to akože... Preto chcem dávať aj iné lode ako len furt desiatky. Prípadne sem tam nejakú osmičku, len ty vole na týchto nižších týroch sú to fakt väčšinou také hry, že keď mi dojde... Musím povedať pravdu, včera mi došiel replay, no včera. Včera som išiel pôvodne robiť replay. Aj keď som bol rozbitý a zničený, chcel som robiť, hovorím, keď urobím replay, že každý deň dám jeden replay von, tak... Niech tam fakt šialene veľa od vás, za čo vám fakt veľmi pekne ďakujem. A mal som včera nakliknutý replay s Repulsom, to je tá nová britská bitevka od Alfyho z Viribusu. Ale proste Alfy kolečkuje a mne je to tak strašne vadí na tie oči, že ako fakt som to vypol po 5 minútach nahrávania, hovorím, stačí. To proste... Ja rozumiem tomu, že niekto je tak zvyknutý hrať. Dokonca som v nejakom komentári pod YouTube videom čítal, že niekto to tak hrá zo zdravotných dôvodov, čo teda ja tomu veľmi nerozumiem, teda ako sa dá zo zdravotných dôvodov radšej kolečkovať ako shiftovať, ale okej, nehádam sa, je to vaša voľba, vaša preferencia, moja je to proste neuverejňovať, pretože ako fakt zle sa na to pozerá aj v replay, keď stále ten neustále proste behá to kolečko hore dole a nej tam súvislý ten prechod medzi zameraním a výstrelom a je to tam proste s tým kolečkom robené tak, že sa to posúva každých 5 cm a kokos, je to fakt akože hnus na to sa pozerať. Aj napriek tomu, že tak niekomu môže vyhovať to tak hrať, ale nepozerá sa na to proste pekne, tak som to fakt včera vypol, takže Repulse nebude. Pokiaľ nedojde nejaké iné video s Repulsom, bohužiaľ. Veľa videí, veľa replayov je takých, ktoré máte dobré hry, ale ako keď dá niekto s Thundererom 280 000 a dá tam 1 kill, tak ako uznajte, že to fakt není na komentovanie. Ne, že by tá hra bola špatná,
ako 280 tisíc není zrovna damage, ktorý nastal až každú hru. To síce je pravda, ale s tým jedným killom do toho to zase tiež není úplne niečo, čo v podstate akože vydávaš vonakú úplne dobrú hru. On tereple tiež nemajú byť akože také, že v podstate každý deň, čo zahráte 5 krát tú hru, aby to bolo predsa len niečo ozvláštnené. Dokonca keď mi 2 dní po sebe dojde tá istá loď, čo bolo napríklad ten minulý týždeň, bol úplne prípad Schlieffenu, že mi 2 dní po sebe došli 2 výborné replay na Schlieffen, tak som spravil ten prvý, ktorý došiel v poradí, lebo tam bolo samozrejme 7 kg. A ten druhý, ktorý kde bolo 5 kg, ale bolo vyšší damage a 100 000 ďalších, tak ten som samozrejme už nerobil, pretože hovorím si 2 dní po sebe, alebo v ten istý deň robiť 2x Schlieffena, není zase úplne zábavné ani pre ľudí, ktorí to budú pozerať, takže bohužiaľ. Proste, hovorím, replov chodí strašne, tento mesiac tých replov došlo zatiaľ, od posledného updateu replov došlo viac ako 30, 40, jak to je fakt veľa, fakt veľa. Jako musím povedať, že to v živote ste taký mesiac nemali, že by ste proste až tak strašne veľa replov. Ja vám za to samozrejme strašne ďakujem, pretože tým pádom, tým, že chodí veľa replov, tak je z čoho vybrať. A to je to podstatné. Aby ľudia, ktorí pozerajú tie replay, aby si fakt vybrali, alebo aby si pozerali niečo, čo je v podstate úplne iné ako štandard. Pardon. Takže ja som maximálne rád, takže kľudne, keď je to hovorím, ja si to vždy pozriem, pretože ja chcem vidieť, či v tej hre bolo niečo také, čo proste není úplne bežné. Kokos tej torpeda teraz ale vyzerá, že to hodne dobre trafia. No, kámo, ponorečka. Je tam, lol, krásne. Dobré, ako hodne dobré, toto bolo pekné. Takže tak, dobre, takže nehnevať sa na to, že náhodou váš replay nebol zverejnený, ako má to nejaké objektívne dôvody, že prečo nie a prečo áno a prečo niekoho iného, ktorý možno mal slabší výsledok, to tam bola a váš nie, no možno bohužiaľ sa zhodná náhod, že niekto to poslal proste skôr, aj to tá istá loď. Toto je pohľad, kedy sme išli v podstate akože cez autopilota niekam. Utekali sme od vlastnej základne, keďže na vlastnej základne už neostala obrana, len v podstate enemáci. Lietadla nám svietená Warspite. To by som nedropoval na slepo, to by som čakal. Dobre, krásne tam aj dostiače, to je dobré. A, Atsuaru svieti. Ne, kašľaš na neho, to je škoda. Ty vole, ale z toho Lovenharta tie bomby padajú, ale hodne, hodne presne. To je ako, včera čo som tu mal nervy z Richtofna, že tie APčka letia fakt na RNG ako sa im chce, tak z tohto Lovenhartu zameral v stred lode normálne, on je loď v otočke a ešte aj dostane. No je, ty vole, divaj sa na to, neskutočné. Neskutočné, wow, pekne. Pekne. Viem o tom, že náš Kimod mi rozprával, že Lovenhard je absolútne ultimátna lietadlovka na 6, že strašne dobre sa s tým práve vďaka tým hečkovým dropom bombardujú práve dedečka. Že ako dedečka sa s tým veľmi, veľmi krásne vlastne búchajú. Teraz javne budeme letieť na to Hatsuharu. Bola trošku škoda, že sme na ňu neleteli rovno z fleku. Teraz to možno pozrieme, jak to pôjde. Ale bombičku dostal za 2000, takže zase pekne, trafiť ho trafila, dokonca zapalila, takže opravený. Keby sa nám teraz podarilo ho zapaliť znova, bolo by to úplne úžasné. Lol, trafil mu zadnú časť lode, nezapalil ho síce, ale vyradil mu niečo. A hlavne resetol ten cap, Hatsuhara ide do smoku, OK. Ale Warspite je v cape. Takže tým pádom Warspite úplne fullový. Toto je to, čo som povedal na začiatku, keď som v úvode hovoril, že zrovna letadlovky v týchto týroch je to fakt akože humáč, pretože tie letadlode nemajú také ačka, aby v podstate mali nejakú úplne extrémne aktívnu obranu. To není ako keď niekto pošlo po replay z, ja neviem, desiatkové letadlovky a lieta tam na Haalanda a podobne, akože kde vie, že stačí, aby si raz trafil ten flag od Haalanda, kámo, a tá letka kompletne celá skape a môže to byť kľudne aj Roosevelt. Dostane tam takú mordu, že proste tie lietadla už zmiznú z oblohy len tak z fleku.
a to není len Haaland, je tam viacero tých ľudí, ktoré majú tie flaky tak obrovské alebo tak časté, že v podstate tie lietadlá majú fakt obrovský problém prežiť niečo také. Na tomto týre je to, je to fakt len o tom, že stačí doleteť k tej nemackej lodi a my tu stále hráme na tie bomby, nehráme na torpeda, hráme na bomby. Dobre, dobre. Je to zaujímavá voľba, ale zase na druhej strane tie bomby fakt padajú presne, dávajú ohne a Warspite práve zahorol po tom, čo si uhasil prvý oheň, takže OK, OK. Ja už by som teda bral dávno torpeda, ale... Ale OK. No čo? Torpeda idú, dobre. Máme tam alebo. Inak len tak mimochodom, medzi tým musím povedať, že 10 minút prešlo na farmení 91 tisíc. Ja mám takú veľkú teóriu, ktorú pravidelne produkujem. Tá teória znie, že pokiaľ s letadlovkou za 10 minút dáš 100 tisíc damage, tak tá hra proste je výborná. No. Tá oba sa nám do toho asi aktuálne vpláva, pretože to bolo vidno. Pokiaľ nezomral, zomral na sekundárky, tak nič. Takže my momentálne dosahujeme v podstate výkonov 10-kovej lietadlovky so 6-kovou. To je to, čo som spomínal aj pri tom Bernovi francúzskom. To ti uhne, to bolo jasné. Ty vole, ten Lovenhard má takéto rýchle načítanie, akože bom, hej. Dobre. Ja by som išiel na Warspite solo, ktorý je na mape. Osobne. Je tam solo bitevka, to by som tam išiel pofarmiť. Ty si sa rozlo prehať Suharu. Ty si lietal, ty vieš prečo si to robil. Odhalený sme na ňo, teraz schválne či Hatsuharu bude mať AAčka znova pustené alebo nie. Veľká chyba takisto DDče, ktoré nechávajú pustené AAčka. Veľmi ľahko sa ich potom dá nájsť na tej mape a doslova uloviť. Vidíš, tým, že nemá pustené AAčka, musí krúžiť, nemá kde, nevie kde je to Hatsuharu. Tú poslednú pozíciu na minimape, ktorú ja mám zapnutú, proste síce vidíš, ale ako náhle to DDčko má vypnuté tie protilietadlové kanóny, kámo, tak hold smola. Pokiaľ nad ním nenaletíš na tú minimálnu vzdialenosť, tak nevieš. Prečo si teraz stiahol lietadla? Neviem, to si rovno mal obetovať toho Warspite tam. Dobre, ale ideme teraz na Warspite. Ideme tam s jednou bombou? To si sa asi preklikol, len predpokladám. Aha, áno. Zistil si to po chvíľke. Že podnú letku si stiahol, ale... OK, tak ideme tam končne s tými torpedami. Výborne. Beastie Boy. Inak Beastie Boys neboli náhodou kapela? Boli, ne? Mám taký dojem. Beastie Boys. To bolo niečo Chemical Brothers, alebo... Máš tam lietadlovku na dorazenie? Videl si to, alebo... Aha, asi nevidel, pretože... No jo. Ostávalo tam tomu vesu hodne málo, bolo to vidno. V tom zábere. No, Hatsuharu je zasa v kepe. Na Warspite-ovi žiadny flooding. Smola. Ostávate posledný traja. Už nemáme na Hatsuharu bohužiaľ stíhače, ktoré by sme hodili na hlavu. Je to pomoc, pretože ako náhle Hatsuharu nevidíte... A, tu je, pozri sa, výborne. Ako náhle Hatsuharu nevidíte, tak si musíte pomáhať v podstate tým, že na dne hodíte stíhače. Tento drop nebude úspešný. Tomu neverím, kámo. No, dobre. Aby tým pádom, kým to Hatsuharu není spotnuté, tak potom chvíľku ešte ostalo vďaka tým stíhačom. Hatsuharu samozrejme vyjde von z kepu, tomu neverím, že by tam ostal. Akože to sa nechá farmiť od lietadlovky. A určite vás bude trpertlíka niekde naháňať. Kámo, tak tieto dve LOL, mama. Tak to bola čo za bomba toto. No. Ostáva nám tu Veser, New York a Warspite. Warspite.
bol horiaci ešte pred nejakou chvíľou. Teraz Warspite tam doklepol, fuso. Warspite je šialená LP bitevka na 6, vďaka tým kanónom to má fakt proste silné, silné dele, ak si na ďalší oheň. Za 5 minút koniec hry. A my zasa letíme s bombami? OK. Toto je autopilot. Vždy keď na letadlovke vidíte tento prestrih, tak to vždy niekto posúva autopilota, aby ho dovedol niekam inám. My už máme celkom slušný damage, 100 000 a 3 kg, to ako fakt to je damage hodný 10 kg letadlovky, takže to sme OK. Warspratek dostane asi ďalší oheň, predpokladám, samozrejme je to tam. Tu je Mexiko, neviem či bude vidno aj toho Vestra, ktorý má 5 HPček. Aha, už je ho tam vidno. Hovorím, že nechápem, prečo nedoklepol vtedy. A teraz kam letí konkrétne? Ideš na ňo? Dobre. Doletíš s tou jednou bombou? Nedoletíš. No. Warspite nám horí. Ostal nám, že lietadlovka s ponorkou. Otázka je, doklepnú rýchlo Warspite alebo rýchlo zabiť lietadlovku, aby nás tá lietadlovka nesvietila, aby sme potom mohli doklepnúť bez spotu Warspite. Máme na to 3 minúty. To sa ani nezdá, kámo, jak to rýchlo prešlo. Zasa. No. Tak na poradí dňa bude Veser. Výborne. Torpeda z Vesera. No. Ujo, Veser, už nás neser. Bum. Tak. Pekne. Dokonca sme ostali pekne zaparkovaní. Mám taký dojem, že budeme úplne že bez spotu na nejakú chvíľu. Teraz by som ale akože hodil stíhače nad svoju loď. Videli ste, ako v sekunde tá lietadlovka zahasila tie ohne od Warspite-u. To je bohužiaľ, lietadlovka má to auto-erko. To znamená auto-opravu. Ako náhle dostane oheň alebo flooding, okamžite vlastne tam procne to erko, ten demičko na automaticky to procate akože zahasí, tým pádom ako náhle by dostal ďalší oheň alebo flooding, tak ho má úplne náperma. Neviem prečo to ukazuje takýmto spôsobom, že tie torpeda sú nezamerané, pritom je vidno, že akože sú úplne presne urobené. No. Preto hovorím, že tu by som dávno nechal stíhať, aby tie lietadlá nedoleteli. Nemáš sa voči čomu inému ešte brániť. Warspite sa nám blíži. New Mexico je niekde od spodu, ale my riešime teraz, že akutnú hrozbu Warspite-ovú. Na rýchle farmenie... Pardon. Lieta, no... Normálne lode. Za normálne okolnosti loďky, ktoré v podstate plávajú do lietadlové lode, majú veľkú smolu, pokiaľ tá lietadlovka je zacpatá za ostrovom, ako je to v tomto prípade, tak tá lietadlová loď stíha doslova nalietávať tak rýchlo na vás, že jej stačí v podstate pár letiek, výborne, je tam Kraken, jej doslova do písmena stačí pár letiek na to, aby vás veľmi rýchlo zabila. No kámo, je tu Nové Mexiko, ktoré nám zapadlo, Erko sa znova naštartovalo. Už nás nemá čo svietiť, ostal nám 3000 HPček, fúha. Minúta do konca, je tam, máme Krakena. Máme Krakena. Jako veľkou ráži. Mexiko, samozrejme už Ačka má trošku slušnejšie, ale vidíte, že ako nič moc. To tým lietadlom aj tak nerobilo. Tie dve bomby zase urobili proste svoje aj s tým ohňom. Naša ponorka kepuje nemácky base, takže... Ako aj napriek tomu, že by sme asi boli zomreli ako... Čo sme vlastne, my sme už aj zomreli práve. Á, to som si nevšimol. Dá. Pekne, jo. A ďalší oheň. Lol. No pekne. Tak sme si v podstate ešte dodatočne zapalili Mexiko a ponorka nám to vyhla. Lol. No ale ja musím teda povedať, akože... Teraz počkaj, kde mám ten screenshot? To prdele. Tu sa začínajú screenshoty od trpežlíka z toho účtu hela. No dobre, musím akože takto, 145 a 5 kg samozrejme je dobrý výsledok na úplne akýkoľvek tier.
O to viac, že je to šesková loď. Lietadlovka má síce veľkú výhodu na týchto lotyroch, to je pravda, ale ako vidieť, že ten Lovenhardt tie bomby hádže tak šialene presne a má takú šancu na ohanie neuveriteľné. 1 380 000 za jednu hru zarobené, to je brutus. Je vidno, kto koľko podostával. Je to vidno, požiarmi 24 000 sme dali, raketami 16, to bolo ten Molotov, torpedami 32, ale pumy 71 000 celkový damage. 2,5 tisíca bez expo po výhre s lietadlovkou, lietadlovky stále majú znižené expy, takže to je tak troječka a bolo to v čistých šestkách, takže fakt úplne totálne vlastný matchmaking, ako má byť. Warspite, ty vole, 1300 expo po prehre, to je ako pekné, hodne pekné. No ja musím povedať teda, že ten Lomehrad je pekne nechutný. Pekne nechutný. Je to pekne tak akože... A dosť jednoducho vyzerala tá to lietanie s to premiavkou na šestke. Musím povedať, že asi to je také akože... Jak ten Minotaur predtým, čo som teraz komentoval, tak ten Lomehrad vyzeral taký strašne jednoducho zahraný. Taký. Že sa veľmi nerozčulíš pri tom. V podstate si len lieta, že robíš si z nich srandu. Veľmi pekné, veľmi pekné. Trpazlíkovi ďakujem pekne za posledný replay, bolo to super, toto je fakt pekné videjko. Jop, chlapce, devčata. Zatiaľ toto bol Erich Lovenhardt, prémiová česko a nemecká lietadlovčička, alebo trpazlík. Ďakujem pekne, zatiaľ pa, biky pa.